výskumy, ktorým sa venujeme my na katedre a kde sme skúšali tak medzi širšou populáciou zisťovať, ako vnímajú Európsku úniu, ako vnímajú celý priebeh európskych volieb, tak poukazuje na to, že prevládá skôr taká skepsa alebo pochybnosti o tom, či naozaj Slováci v Bruseli majú to slovo a či môžu niečo zmeniť alebo nemôžu. A tá najväčšia chyba, ktorá sa pri takom úsudku robí, je tá, že to berú veľmi numericky ľudia. To znamená, máme tých 13 poslancov, čo toľky zmôžu v tej veľkej mase europoslancov v rámci Európskeho parlamentu. Naši ľudia sú skeptickejší, pokiaľ ide o Európsku úniu a naše možnosti presadiť nejaké naše vlastné národné záujmy. Ale z vlastnej praxe viem tak, ako to pani Világi povedala, že keď ste dobre pripravení v danej problematike, keď viete argumentovať, keď viete presvedčať, tam vás nikto vám nemôže vypnúť mikrofón alebo vás prekričať alebo podobne. Slovensko sa môže presadiť a vie sa presadiť, ale musí mať na to kvalifikovaných europoslancov. Tam je ten základ. Keď tí sú dobrí, tak jednoducho vedia ovplyvniť, lebo tam sú poväčšine rozumní ľudia, ktorí počúvajú a ktorí sa nechajú presvedčiť argumentami. Systém špicenkandidátov bol zavedený práve na to, aby skúsil bojovať s tzv. Demokratickým deficitom v Európskej únii, ako ste povedali, aby priblížil vlastne, alebo aby tie voľby do Európskeho parlamentu mali ako keby aj dôsledok pri zostavovaní Európskej komisie. A ja by som chcela upozorniť na to, že voľba do Európskeho parlamentu je jedna z možností, ako občan svoj hlas v rámci európskeho rozhodovania alebo ako svojim hlasom ovplyvňuje to európske rozhodovanie. To nie je spochybnené v žiadnom prípade. Lenže to, že v rámci Európskej rady, kde sedí náš premiér a ten bude vyberať niekoho, kto potom bude predsedom Európskej komisie, tam je tá legitimita taktiež, veď predsa my sme si ho zvolili ako ľudia. Nie je tam niekto, kto by vyberal mimo, alebo išlo by to úplne mimo. A mimo misu, v zmysle toho, že by sme nemali šancu toto ovplyvňovať. Hlasujú skôr podľa stranickej príslušnosti, podľa príslušnosti k politickým skupinám. No a v rámci tých politických skupín samozrejme, že podľa regionálnej príslušnosti, že V4 by mala postupovať spoločne, ale nedarí sa to, aj keď treba povedať, že v ostatnom období v niektorých dôležitých a ťažkých otázkach sme mali jednotné stanovisko, preto si nás konečne začali všímať tí ďalší, bolo to otázka migrácie a migračných kvót a podobne. V4 je veľmi silný nástroj, ktorého silu si uvedomujú v zahraničí viacej ako my u nás doma. To je moje hodnotenie. Ja si nedovolím tvrdiť, či bude slabá alebo silná, ale myslím si, že jej mandát bude silný. Ona dosiahla prvý úspech už v tom, manažersky, že sa jej podarilo zostaviť rodovo najvyváženejšiu Európsku komisiu v histórii. A že tam je 13 žien a 14 mužov, veľmi malá prevaha mužov, a to možno povedať, že je vyrovnaná Európska komisia, pretože to bol jej cieľ a ona naozaj s lídrami jednotlivých štátov rokovala, presviečala ich, aby do funkcie európskej komisárky poslali ženy. A to, že sa jej to podarilo, to už medzinárodne bolo vnímané ako jej prvý manažerský úspech. Ak sa ma pýtate z hľadiska toho, čo je to za portfólium, práve toto je silné portfólium, áno, z teoretického pohľadu je. Sú to dôležité vzťahy, je to ako keby manažer toho, aby únia fungovala, vnútorne fungovala, aby ten politický systém, ktorý dnes predstavuje Európska únia, fungoval, bol schopný prijímať zákony, dohadovať sa a tak ďalej. Zároveň je to portfólio, ktoré je zaujímavé
a mocensky zaujímavé tým, že prichádza, on bude disponovať často informáciami, ktoré sú kľúčové. No a teraz tie medziinštitucionálne vzťahy budú dôležité tým, že Európsky parlament má naozaj veľmi silné požiadavky na to, aby sa to fungovanie legislatívnych ciest zmenilo, aby tú legislatívnu iniciatívu, teda právo navrhovať zákony, nemala iba Európska komisia, ale aby ju získal aj Európsky parlament. A to by znamenalo veľmi veľké zmeny a zásahy do celého toho fungovania.